Dokumentácia, buzerácia alebo tvoja ochrana. Je dokumentácia len zbytočná buzerácia, alebo sa jedná z mála vecí, ktorá ťa vie naozaj ochrániť, keď sa niečo stane? Väčšinou z vás poviete, že nikto to nečíta, rodina to nechce a na čo to mám vôbec písať. Ako opatrovateľky v Rakúsku nesiete obrovskú zodpovednosť. Nie len morálnu, ale aj právnu. A pravda je taká, že keď sa niečo stane, nikto ťa nebude pýtať, či si to myslela dobre. Budú sa ťa totižto pýtať, čo si urobila, kedy si urobila, ako si reagovala a máš to niekde zaznamenané. A ak nemáš záznam, je to len tvrdenie proti tvrdeniu. A ty sama sa zbytočne vsádzaš do zlej situácie. No a prečo musia a majú opatrovateľky písať dennú dokumentáciu? Po prvé, lebo pracuješ ako samostatná živnostníčka, čo znamená, že pracuješ samostatne, rozhoduješ v bežných situáciách a nesieš právnu zodpovednosť za svoje kroky a za zdravie tvojho chorého klienta. A keď sa niečo stane, nikto nebude riešiť, či si to ty myslela dobre. Bude sa riešiť, čo si urobila, kedy a prečo. A odpoveď na to je práve táto tvoja dokumentácia. Po druhé, lebo pamätať nestačí a papier áno. Nepamätáš si presný čas, nepamätáš presné slova a nepamätáš presný postup. Pretože väčšinou, keď sa niečo stane, rieši sa to vždycky postupne. Človek sa vráti k tomu, čo sa stalo niekedy 2 týždne alebo mesiac predtým. No a v spore máš väčšiu váhu písomným záznamom, než tvojou osobitnou spomienkou. Je to proste tak. Po tretie, lebo keď sa niečo stane, tak dokumentácia rozhoduje. Napríklad pri zhoršení zdravotného stavu, pri konflikte s rodinou, alebo dokonca pri obvineniach, že opatrovateľka si nevšimla, alebo neurobila, alebo niečo si zanedbala. A v praxi to často znamená rozdiel medzi som vinná alebo ako opatrovateľka som postupovala primerane. Po štvrté, lebo dokumentácia chráni aj pred obvinením. A napríklad to poznáte z práce. To sa stalo určite dnes, alebo že včera ešte chodila normálne. Alebo, opatrovateľka nám to proste nepovedala. A ak máš zapísané, napríklad, že klientka bola už ráno neistá, upozornená rodina a odporúčaný lekár, zodpovednosť sa rozkladá a nezostane len na tebe. Po piaté, lebo dokumentácia zabezpečuje kontinuitnú starostlivosť. Druhá opatrovateľka vie, čo sa stalo, vie, čo funguje, vie, na čo si dávať pozor. Napríklad pri takých záskokoch. Keď ochorieš, máš povinnosť zorganizovať si záskok a máš povinnosť vysvetliť záskoku, o čo ide. A táto dokumentácia nie je kontrola teba, ale je to vlastne tvoj ochranný štít. A nie je o tom, že niekomu niečo dokazuješ každý deň, ale je o tom, že ak raz príde otázka, ty máš odpoveď. A nepatrí do šuflíka, ale na viditeľné miesto, kam môžu nahliadnúť všetci v tomto settingu. Dokumentácia ani nie je o emóciách, ale o faktoch. Čo, kedy, ako, reakcia, výsledok. Stačí stručne, vecne, pravdivo. V skutočnosti je to jediný hmatateľný dôkaz, že si prítomná, pracuješ aktívne, reaguješ na zmeny, starostlivosť sa vyvíja a tvoja práca má hodnotu. A dokumentácia je tvoj dôkaz o vykonanej práci a tvoj vlastný nástroj pri vyjednávaní zvýšenia tvojho honoráru. A bez dokumentácia je tvoja práca neviditeľná.
Rodina totiž vidí čistý byt pokojnejšieho klienta, že všetko funguje, mamka, papa, ale napríklad nevidíš, že koľko zásahov robíš denne, koľko rozhodnutí robíš sama, koľko zodpovednosti nesieš a koľkokrát v noci napríklad musíš ku klientke vstávať. Preto ti ponúkam kompletný balík dokumentácia. Dokumentácie, denná dokumentácia, formulár na lieky, na delegáciu, na zaznamenanie prijatých tekutín, na zaznamenanie meranie krvného tlaku, formulár na zaznamenanie napríklad merania cukru. K tomu ti priložím tzv. Núdzový plán. Slúži na rýchlu orientáciu v prípade núdze, tvorí povinnú súčasť ošetrovateľskej dokumentácie, určuje, ako máte po dohode s rodinou a lekárom postupovať a koho kontaktovať. A v núdzi situácii sa počíta každá sekunda. K tomu ti priložím formulár na delegáciu ošetrovateľských a lekárskych úkonov. A táto delegácia ťa chráni ako opatrovateľku právne, jasne stanovuje zodpovednosť a je povinným dokladom pri vykonávaní zdravotných a ošetrovateľských úkonov v domácej starostlivosti. Táto delegácia teda ťa chráni právne a zdravotne, chráni klienta, určuje zodpovednosť pri chybe, zabraňuje zneužívaniu a tlaku a bez delegácie nesmieš ako opatrovateľka riziko sama na seba. Čo môže byť delegované? No, pomoc pri hygiene, pri užívaní liekov, pri meraní tlaku, cukru a jednoduché úkony pri zaškolení. V žiadnom prípade nesmieš mať delegovaný napríklad katéter. Možno ti to príde divné, ale ty so svojou živnosťou si ako firma. A keď začneš rozmýšľať ako firma, tak viac si vážiš svoju prácu, vieš povedať nie zlým podmienkam, stojíš si za sebou a vieš povedať áno férovej odmene. A aj ty máš právo správať sa ako opatrovateľka nie potichu, ale sebavedome. Pretože nie si problém, ty si riešenie. Čo získaš týmto balíkom? Za 19,90 jednorázovo zaplatíš a používaš navždy. Máš to k dispozícii a vytlačíš si to vždycky pred svojím turnusom. A tým zvýšiš aj úroveň svojej profesionality. Máš právnu ochranu napríklad a tak ďalej. Takže chráň seba, chráň klienta a mysli dopredu. A napíš mi e-mail na kudziova@gmail.com. Pre viac takého obsahu sleduj môj kanál na YouTube alebo na Facebooku pod menom Biba Kudziová.